krásný vianočný čas vám všetkým. Tak také krásne Vianoce majte aj vy, aké pre vás dnes pripravili naše i vaše deti. Želám vám pokojné, krásne obdobie. Toto všetko, čo ste videli, pripravili naši učitelia. Chcem im krásne poďakovať. A k prianiu všetkého dobrého sa pripája aj pán primátor a prednosta mestského úradu. Všetkým vám ešte raz krásne Vianoce a stretávame sa o rok pri takom istom alebo ešte krajšom programe. Prosím, ostaňte, pretože pre všetkých vás sú pripravené sladké koláče. A ešte raz krásne Vianoce.